Čo si kokot? O Ježišmária. Počkaj, čo si to nenehal na... Však lebo je besná asi. Nie, však ju asi niečo jeblo. Tak a čo jej chceš pomôcť? Ty kokos. Natáčaj ten tachom. A on ju tam natáča, on normálne sa na ňu nasvietil a díva sa na ňu. Hej? No. Ona si tam líže ránu proste, ona je úplne v šoku, ty kokot. Poď natáčaj ten nám. Čo si kokot? Dávaj samo. Počkaj. Samo, na ceste. Dobre, no. Počkaj, tak ale... Tachometer musíš najebať.